Stále tlaková výš, ktorá tam prináša suché a horúce počasie s teplotami nad 35 stupňov. Je pomerne teplo. Kto by takéto počasie chcel už zajtra, musí sa vydať na juh do stredomorských letovísk. Africké pobrežie štandardne ponúka Sunshine, lollipops and green slimes, everything. Janka Melkoviča, potom Ľubica Malachovská, Čikovská, Petra Jankovický výbornú urobila. Teraz najnovšie máme Mladého